Na schádzky robotnej grupy za výrobok medijskej strategii, na ktorej prisustvovali predstavitelia OEPSu i Európskej komisii, premiérka Srbiji Ana Brnabić hovorila, že vláda tot dokument prilápi idúceho týždňa. Keď vláda prilápi medijsku strategiju, već širujúci kročaj tot, že by še u čaše 90 dňoch napravil i akcijný plan, ktorý by na osnovi tej medijskej strategiji odrezal zadatky za šlidujúci daskelj roky. Tot akcijný plán bude robiť ista robotna grupa u istim sostave. Toto co značne poves, precoše tota medijska strategija robi toto, že isnovala prethodna medijska strategija, ktorá poslužila jak osnova za výrobok medijských zakonoch, ktorý i nješka na moci, daku su i menjani u medzičaše. Međutim, jej vyšol rok važenja i preto trebalo priniesť novu. Medijská strategija i akcijný plán, ktorý zo z nej vidze, hodzen mať dvojaké efekty. Môže rezultovať so výmenkami zakonoch, lebo prinošenjom nových zakonoch, a môže rezultovať i so unapriamovanjem budžetských sredstv k odrezeným ciljom. Co možljive to všepove tot, kto rozpoláha so s týma sredstvami, ich to treba, že by prinies i predložil toti zakony, a to jak i u slučaju strategiji vlada.